Trnavský samosprávny kraj začal pravidelne organizovať výjazdové zasadnutia krajského zastupiteľstva. V stredu 6. novembra sa Senica stala tretím mestom, v ktorom sa toto výjazdové zasadnutie zastupiteľstva Trnavského kraja uskutočnilo. Na úvod zasadnutia privítali predsedu župy a župných poslancov svojím tancom deti zo základnej školy na Sadovej ulici a spevácky zbor základnej umeleckej školy Senica otvoril zasadnutie zaspievaním slovenskej hymny. Tieto výjazdové zasadnutia zastupiteľstva Trnavského kraja sa konajú na základe regionálneho princípu, že do každého regiónu by mali plynúť určité finančné prostriedky a aby župní poslanci spoznávali aj iné okresy. Preto jeden z bodov programu zastupiteľstva tvorili investície do okresu Senica. Išlo o 5 investícií do inštitúcií v oblasti kultúry, dopravy a školstva. Krajské zastupiteľstvo schválilo finančné prostriedky na výstavbu telocvične v strednej odbornej škole. Pristúpili sme k tomu, že pri športoviskách budeme sanovať hlavne tie inštitúcie, ktoré týmto typom športovej infraštruktúry nedisponujú. Preto výstavba novej telocvične, som veľmi rád, že bola zaradená do projektových aj investičných zámerov. To je jedna z tých väčších investičných akcií. Vďaka schváleným investíciám sa domov sociálnych služieb a zariadenie pre seniorov v Senici dočka rekonštrukcie sociálnych zariadení. S kapacitou 320 klientiek a klientov to je najväčšie zariadenie sociálnych služieb v zriaďovateľskej pôsobnosti Trnavského kraja. Prostriedky na rekonštrukciu a úpravu dostane aj Záhorská galéria Jána Mudrocha, ktorá by chcela zrekonštruovať podkrovie na výstavný priestor a upraviť park tak, aby doplnil ponuku priestorov pre kultúrne a spoločenské podujatia. Záhorská knižnica s financií Trnavského kraja zase zrekonštruuje vykurovací systém, vymení staré kotly a upraví zadný dvor. Aj knižnica, ktorá tvorí jedno zo srdc tých kultúrnych inštitúcií pôsobiacich v tomto okrese, potrebuje to, aby dlhodobo nerekonštruovaný vykurovací systém netvoril obrovskú finančnú záťaž, ale tým, že sa zrekonštruuje na novo, aj sa odťaží rozpočtovým tlaku na túto knižnicu. Zároveň sme schválili aj peniaze úpravy exteriérového prostredia, kde si myslím, že najmä v letných mesiacoch vznikne pekné prostredie na stretávanie sa pri dobrej knižke. Poslednou schválenou investíciou bolo prepojenie komunikácií 2/500 a 3/5117. Mesto Senica aj Trnavský samosprávny kraj sa v takomto predvolebnom čase v 2017 roku zaviazali toto realizovať, ale realizačne sa zrealizovalo iba v hodnote 17 000 € výstavba pre účely toho, aby nepadlo stavebné povolenie jednej malej chráničky. Tu dnes bolo schválené, že je obrovská ambícia s týmto projektom pohnúť ďalej. Odhadovaný objem finančných prostriedkov na prepojenie týchto dvoch ciest, ktoré by reálne vedeli Seničanom odľahčiť, je asi 2 000 000 €. Jedná sa tam aj o jednu mostnú konštrukciu. My sme tento rok odovzdali projektovú dokumentáciu Trnavskému samosprávnemu kraju, aby mohol túto projektovú dokumentáciu si prípadne prepracovať, aktualizovať a mohlo byť budovaná táto spojnica. Presné termíny a koľko finančných prostriedkov do jednotlivých zámerov bude investovaných sú zatiaľ orientačné. My približne máme tie informácie aj vo finančnej komisii, že o aké sumy celkové by sa jednalo na tie ďalšie obdobia, ďalšie roky. V niektorých prípadoch pravdepodobne sa bude jednať aj o dofinancovanie z prostriedkov nabrať mesta. Niektoré projekty sú nabrať na dobu 3 rokov, ale niektoré, dáme tomu, v domových sociálnych služieb sa to dá zrealizovať v priebehu pol roka. Ale také, ako je napríklad prepojenie tých ciest, ktoré v Sotinej medzi tými cestami 3. a 2. triede, to už je trošku zložitejšie, i keď v tomto prípade je nabrať stavebné povolenie už. So schválenými investíciami sú poslanci za Senicu spokojní. Investície, ktoré kraj dáva do jednotlivých okresov, sú rozdeľované pomerne na obyvateľa, to znamená, je tam jednoznačne daný kľúč, ktorý je spravodlivý voči všetkým.
Myslím, že sme maximálne spokojní, skorej by som povedal, že sme získali viac, než sme očakávali. Na decembrovom zasadnutí krajského zastupiteľstva budú poslanci prerokovávať podstatnú zmenu. Každý jeden z krajských poslancov by mal disponovať sumou, ktorou by mohol podporiť podľa svojho uváženia vo svojom regióne rôzne kultúrne, spoločenské či športové podujatia. Uvažuje sa o čiastke 20 000 eur pre jedného poslanca.